Vítajte. Dnes sa pozrieme na tému, ktorá rezonuje asi mnohých z nás. Umelá inteligencia, automatizácia. A čo to znamená pre prácu? A nie len pre prácu, ale aj pre taký ten pocit istoty však, lebo nejde len o peniaze. Presne. Je to o stabilite, o pocite, že máme veci pod kontrolou. No a tá neistota, tá má reálny základ. Keď sa pozrieme na tie podklady, ktoré sme si prešli, je jasné, že automatizácia, no nie je to len ďalší nástroj. Ona fakt mení pravidlá hry. Ako sa tvorí hodnota, ako sa rozdeľuje bohatstvo. Presne tak? Ale nemusí to byť len hrozba, však? Tie naše zdroje, analýzy dopadov, výskumy alternatívnych modelov ako Ubi či družstva, aj tie digitálne veci, blockchain, identita. A historické paralely. Áno. Tie naznačujú, že možno je to šanca. Šanca prehodnotiť, ako naša ekonomika funguje, aby viac slúžila ľuďom. A to je vlastne cieľ našej dnešnej diskusie, nie? Pozrieť sa na tie kľúčové poznatky, hľadať cesty k budúcnosti, kde, povedzme, prosperita nie je len pre pár vyvolených. Kde je zdieľaná a kde technológie možno pomáhajú komunitám. Taký ten solarpunk, ako sa spomína v podkladoch. Presne, nie dystopia, skôr vízia zdieľanej hojnosti. Dobre, tak poďme na to. Začnime to tvrdou realitou. Aký je ten skutočný dopad automatizácie podľa tých materiálov? No je to fakt štrukturálna zmena. Niektoré odhady hovoria, že v USA môže byť automatizácia zodpovedná za 50 až 70% zmien v mzdovej nerovnosti. Za posledné dekády? To je obrovské číslo. Je. A vidíme tu polarizáciu trhu práce, vieš. Tá stredná trieda akoby mizla. A celkovo podiel práce na tom koláči národného dôchodku klesá. A už to nie sú len tie rutinné manuálne práce ako kedysi. Vôbec nie. Táto nová vlna umelej inteligencie, tá ide aj po kognitívnych úlohách, kreatívnych dokonca. Šoférovanie, písanie textov, medicínska diagnostika. To sú veci, ktoré sme si donedávna nevedeli predstaviť, že by robil stroj. Presne. A to otvára tú zásadnú otázku. Ak práca, ako ju poznáme, už nebude tým hlavným zdrojom príjmu a identity pre mnohých, ako potom zabezpečiť ľuďom dôstojný život? Áno, čo potom? Naše zdroje, našťastie, ponúkajú nejaké smery uvažovania. Napríklad to prerozdeľovanie. To je veľká téma a asi najznámejší je ten univerzálny základný príjem, UPI. Alebo základná dividenda. Tie pilotné projekty ako Minkome v Kanade, čo sa spomínajú, tie priniesli fakt zaujímavé zistenia. Nielen, že ľudia neprestali pracovať, čoho sa mnohí obávali, presne, ale dokonca klesol počet hospitalizácií. To naznačuje nejaký hĺbší vplyv na celkový blahobyt, na zdravie. Áno, tie výsledky sú povzbudivé. Samozrejme, tie zdroje otvorene hovoria aj o výzvach financovania UBI, veľkom meradle, politická priechodnosť, to sú proste obrovské otázniky. Jasné, to nie je jednoduché riešenie. Ale sú aj iné modely však. Určite, napríklad tie sociálne fondy bohatstva. Pozrime sa na Nórsko alebo Aľašku. Časť príjmov z ropy alebo investícií ide priamo občanom, ako dividendy. Takže je to vlastne forma kolektívneho vlastníctva aktív, ktoré generujú príjem. Zaujímavé. Presne. Je to o zdieľaní výnosov zo spoločného bohatstva, nielen spoliehania sa na individuálnu prácu. Rozumiem. A čo ďalšie prístupy, okrem priamého prerozdeľovania? No, ďalší veľký smer je alternatívne vlastníctvo, napríklad družstva. Pracovné, bytové. Áno. Kde zamestnanci spoločne vlastnia a riadia firmu, alebo kde obyvatelia spravujú bývanie. Podklady uvádzajú príklady z Argentíny, kde to pomohlo po kríze, alebo z Keny, kde družstva tvoria fakt významnú časť HDP. Takže demokratizácia kapitálu, ale zdola, na úrovni komunít a firiem. Presne tak. A popri týchto, povedzme, analógových riešeniach, áno, sa veľa hovorí aj o digitálnych nástrojoch. Tie by mohli hrať rolu. Napríklad, čo tam vyniká? Zaujímavý je koncept dátových únií. Dátové únie ako odbory pre naše dáta. V podstate áno. Myšlienka je, že by sme sa my, jednotlivci, mohli sporiť a kolektívne vyjednávať o hodnote našich osobných dát s tými veľkými technologickými firmami. Namiesto toho, aby sme ich len tak odovzdávali zadarmo ako teraz. Presne, ako protiváha tomu, čo nazývajú surveillance kapitalizmus. Je to pokus o vyváženie síl v tej digitálnej sfére. Toľko úloh, čo vlastne zostane pre ľudí.
aká práca bude tá ľudská? Tie materiály naznačujú posun. Posun k tomu, čo by sme mohli nazvať ekonomika významu a emócií. Ekonomika významu a emócií? Áno, oblasti, kde je kľúčová starostlivosť, kreativita, zložité etické dilemy, medziľudské vzťahy, tieto sú oveľa odolnejšie voči automatizácii. Takže zdravotné sestry, umelci, učitelia, terapeuti. Presne tam. Tam ten ľudský faktor je, aspoň zatiaľ, nenahraditeľný. A nie je to prvýkrát v histórii, čo spoločnosť musela prehodnotiť vzťah k práci však. Zdroje spomínajú rímske otium. Áno, ten čas na štúdium, verejné záležitosti, nie len na zarábanie. Alebo japonskí samurári v období Edo, ktorí sa v mieri venovali umeniu, filozofii. Možno budeme musieť aj my nanovo definovať, čo vlastne považujeme za hodnotnú činnosť, aj mimo tej tradičnej platenej práce. Tá potreba adaptácie to nie je len nejaká teória do budúcnosti. Tie zdroje nám pripomínajú veľké historické transformácie. Priemyselná revolúcia, New Deal v Amerike. Povojnová obnova Európy alebo ten neuveriteľne rýchly rozvoj Južnej Kórey či Japonska po vojne. Takže história ukazuje, že veľké zmeny sú možné. Sú možné, ak je tam politická vôľa, jasná vízia a schopnosť spájať ľudí a budovať koalície. Nie je to ľahké, ale dá sa to. Takže aby sme to zhrnuli, automatizácia prináša fakt veľké výzvy, ale zároveň po celom svete sa experimentuje s rôznymi riešeniami. Analogovými aj digitálnymi. A cieľom je nájsť cesty k budúcnosti, kde tá prosperita nie je tak úzko spätá len s tou tradičnou prácou, kde je v centre pozornosti ľudské blaho. Zdieľaný blahobyt. Presne tak. Ale tá budúcnosť tá sa nestane len tak, sama od seba. Vyžaduje si to vedomé rozhodnutia, ochotu učiť sa z tých experimentov, aj z úspechov, aj z neúspechov. A riešite praktické problémy, financovanie, súkromie, ako tie nové systémy spravodlivo riadiť? Áno, ide vlastne o to, aby sme my aktívne formovali technológie a ekonomiku, aby slúžili ľudstvu a nie naopak. A na úplný záver, možno taká myšlienka na zamyslenie. Ak nám história ukazuje, že dokážeme meniť systémy v reakcii na technológie a krízy, aké by mohli byť tie prvé, konkrétne kroky, ktoré by sme mohli spraviť už dnes, u nás, v našich komunitách, v našej krajine, aby sme vedome začali budovať tú spravodlivejšiu, ľudskejšiu budúcnosť v tejto novej ére. Ktoré z tých možností, o ktorých sme hovorili, najviac rezonujú s našou situáciou? O tom sa oplatí premýšľať.